Radko a Kofik. On je Radko, ja som Kofik. Ešte stále. A dnes špeciálne na Manga Feste v Bratislave v Petržalke v DK neviem čo. DK Luky, ďakujem. Budeme hľadať jednému typkovi priateľku. Love story. A nie je to ani jeden z nás, lebo ja som šťastne hľadaný a Radko má psa. Že ja mám ruku. Toto je našom kamarátovi. Pracovne sa volá Maťo. Kto to je? Ja si Opíš mi ho. A mám ho opísať, no takže je to úplne jednoduché. Je normálnej výšky, má krátke vlasy. Typický európsky priemer. Európsky priemer. Nie on. Je strnavý. Je divný. Už viem ktorý. Niektorí už tušia. A skúsim mu nájsť priateľku na tomto kone. Radko a Kofík učia baliť. Takže máme tu prvú záujemkyňu. Chceš ho! No, takže je to fešák, má modré oči. Počkaj, najprv začneme, áno. Dobre, začneme tým, čo Backbez má, lebo to, čo nemá, to nás Môžeš to potvrdiť? Podľa vône áno. Dobre, takže vieme, že Bartnes je chlap. Je asi relatívne pekný, neviem to posúdiť, môj typ to nie je. Lebo je chlap, keď bol ženská, tak neviem aj ten Je to fešák. Je to fešák? Rádko verí, že je fešák, takže bude fešák. Je strnavý, neviem, či to je klad alebo zápor, ale asi nie. Peknú postavu. No a bol na Tomorrowlande, s tým sa stále chváli, na to netreba zabúdať. Vlastne ešte veľa tumorov, no. Hej, a počúva kvalitnú hudbu. Študoval na fitke. No, študoval na fitke. Je to vzdelaný mladý muž. Vzdelaný mladý muž a je slušný. Je veľmi slušný. To je to až prehnanie. Ale je strnavý. No, ale je strnavý. To je taký zápor, by som povedal. A čo viac nemu dodať? No, skúsime nájsť nejakú potenciálnu... Je veľmi ostýchavý, to je také jeho negatív. Ale môžeme to pretaviť na pozitív. Ak nájdeme takú nejakú žensku, čo to z neho vidie. Ako povedala Dominika, mŕtvu. Tak toto je Bartnes. Zaber na jeho krásne oči. A jemu sa snažíme nájsť priateľku na tomto kone. Takže povedz nám niečo o sebe. Ešte o tom nevie? Čo také? Neviem, nejaké tvoje klady, čo máš rád. rád. Pripravené. Tam sa dívaj. Čo by si povedal, že niekedy si sa s ňou zoznamoval práve? Ahoj! A čo okrem toho? My sa tu niečo snažíme, aby ste ti našli nejakú hodnú partnerku, aby si nebol sám. A kony sú na to príležitosť. Lepšie ako nejaký festival, lebo tam sa opiješ, niekoho zbukáš. Máš decko a nevieš ako. Tak určite ľudia hovoria, že si nemám na kone hľadať nikoho. Neviem tým ľudia klamú. Počúvaj nás. Tomu ver, počúvaj sme. Takže Bartnes je romantik, správne sme pochopili, asi z toho posudzujeme. Bartnes chvíľku pred týmto natáčaním povedal, že jeho láska k žene je ako táto ruža. Lebo nikdy nezvedne, lebo je plastom. Však. Presne tak. Ale my, na rozdiel od plastovej ženy, hľadáme reálnu, skutočnú, ktorá by dokázala opätovať určité veci. Myslíš, že docení plastový Kofík, svet? udržme sa pri ženi. Aha, takže môže byť aj plastová, ale aj tá dobrá, aj živá je dobrá. Čiže nie, on má takú prízemí, tak čo robí Nie. Takže takú nižšieho vzrastu. Obmedzme fantáziu, tak. Ale musí byť skutočná, to je prvá vec, musí byť skutočná, Aký nesmieme. farby by mala mať vlasy? To mi je úplne jedno. Tie dobré, Ale musí mať vlasy. áno, musí mať vlasy, to je dosť podstatné. Musí mať oči, Určite. takže nesmie byť bez očíva, dobre. Pekné oči. Pekné oči. A čo tvár? Tvár, ako nie tvár, lebo Netvor, no. To je tak subjektívne, vieš? dobre, takže nemáš názor. Takže peknú, Áno. dobre. A nejaké vekové rozpätie? Od pondelka do piatky. Určite nie je starú. Ale od 15 do 17, alebo od 12 do 14. Skôr mladšie. Takže hľadáme 14, dobre. Tematicky sa vraciame na Anime Fest. Nom. Máme tu prvé dve adeptky, Kaminari a Hopča. Jedný z najlepších cosplayeriek na Slovensku na tomto kone. Minimálne v tejto miestnosti sú najlepší.
Jedný z najlepších, áno. Dobre. Nevadí. No a spýtame sa základné otázky. Si nezadaná? Si nezadaná? Ale ty bude veľmi že očarujúci chlapec, keď sa to môže zmeniť. To je dobré. Začíname dobre. Prečo? Ak sa zaľúbi na prvý pohľad, tak niečo z toho... Tak presne. Aký by mal byť chlap podľa teba? Spýtam sa vážne. Dobre. Heňa, podľa teba, aký by mal byť chlap? Tak mužný by mal byť. Mužný, aha. A čo to znamená podľa teba, aký ako mužný? Mal mať bradu, mal byť salnatý, mal vylámať stoly na počkanie, ale... Mal by mať veľký penis hlavne. Veľký penis, aha. Ale tie stoly by akože nezaškodili. Ale penisom by ich mal lámať. Veľký penis, dobre. Ona má rada karate kokoty. Aké máš teda preferencie, čo sa týka veľkosti? Koľko je minimum, tak, lebo... Ako novorodenec. 3,5 kg a 50 cm. Dáme sme, že minimum nebude náročné ako 20. 20. No to je v pohode, to je taká bežná. Ale keď není stoporený. To je vlastne záhradná hadica, hej? Nevadí, aj taký možno sú, možno aj na Bartnes je taký, ale nevadí. Neviem, čo ukrýva. Pohode. To nevieme ani my sme to nezisťovali, ale veríme, že to má. Bol som za ním na záchode a vyzeralo to, som myslel, že má opasok, ale... Tak Dragon Ball. Takže plusový bodík, dobre. Čo sa vás ďalšie spýtam? Ak by ste si mali vybrať, kam by ste chceli ísť na prvé rande? Jasne. Dream said no one ever. Prečo jasný? Lebo je tam tma a nič nevidím. Aj tam bol. Ale viem všeliky. Dobre, Heňka. Ja neviem, myslím, že to je divná otázka. Ja viem, že to je divná otázka, preto sa ju pýtam. Všade, kde by sa do teba zmestil. Tak to by už čo, tak povedzme, ja neviem, na letisko. Natisko, to je zaujímavé. V prípade neúspechu toho rande mohol byť... Ona nechce počuť to, ako sa má kričí, tak to len to vystávanie lietadiel prehľačí. To je dobré, ale to je skvelý prístup, to sa mi páči, to by mi nenapadlo. Je to, no. Ale proti gustu, že aj vyspútať, koľko ľudí toľko chutí. Dobre, Radko, ty sa nechceš niečo spýtať našich počajúcich dám? Jakej farby vlasy máš rada u chlapov? Výborne! Idú preč, ale... Ešte nie. A ty máš akej farby rada vlasy? Čierne. A na mužov? Čierne. Dobre. Výborne. Mal by mať aj zvieratka? No, mám rada hady. Aké zvieratka? Všeobecne? Nemyslím jeho anakondu, čo je hlavne nohaviciak, ale ako také tiež živé. Živé? Neviem, tak... Lebo ako to je móda teraz mať byť milovník prírody, mať aj zvieratka, Ale mal by mať zachránite nejaký ten súcit zase. Taký, na ľudí nemusí. Na zvieratá nech má súcit. Ne, na zvieratá nech má súcit. Nech je empatický, zvieratka. Milovník zvierat, nie ľudí. Pravdepodobne má psa. No je to možné. Začína dobre. A ukážeme vám jeho fotku, možno vám to pomôže sa rozhodnúť. Neviem, či chcem zrovna ešte vidieť. Ja sa ešte nedozvedela veľa. Aha, čo by ste vy chceli vedieť o ňom? Možno poznáme odpoveď. A možno vám zaklameme dostatočne. Koľko má doslova? 22. Reálne? Áno. 24? Áno, 24. A ako to musím nevydať, že nie je nejaký škaredý, alebo? To ja neviem posúdiť, ja nie som ani bisexuál. Či si nezaložil vlastný ask dopredu? Nemá ani fanpage, nemá ani Z akého fanpage. dôvodu ju hľadám? Aby nebol sám. Nikto nechce byť sám. Ako? Pes nesplní všetky potreby a túžby. Nemôže ísť do obchodu sám. To je pravda, to je pravda. Život je lacnejší, keď ste dvaja. No, Ako sa to vezme? Ako vtedy? ale Heňa toho zažere. To je problém. Som taký jedný. Vie variť. No, vie variť. A je ochotný variť. A varí veľa. To nevieme, ale vždy ho môžeme naučiť. Naše Radko a Kofi učia variť. Bakne z Môžeme ho pozvať potom ako špeciálneho hostia. Intenzívny kurz 30-dňový. 30 minútový. Čo minúta to 10 eur. Čo minúta to jeden deň z toho kurzu. Aj tak sa dá. Ono mi to šlo, ako variť by sa naučil, kvôli žene by sa naučil variť. On je toho schopný. A jesť. Hej. Máme takú
Ukážeme fotku? Alebo stenu preč. Ukážeme fotku. Stenu preč! Máme 3D fotku práve. Tie šortky odhalujú viac. No čo hovoríte na tento ksicht? Tak nesplňa požiadavky tým, že má nejaké divné také fuj vlasy. Aha, takže vo vlasoch je problém, áno? Je to, no akože hovorím, že farba to stále, nie? Ja nemám rada brada. On má takú úchylnú bradu, to by si mohol Toto je brada. On v tej brade má uchyláka, to je iné. Chceš, aby som vyzeral o 10 rokov mladší? Takže hovoríte, že máme hľadať ďalej. No, hľadajte radšej, ale ja verím, že si niečo nájdete. Dobre, budeme hľadať ďalej. Ďakujeme. Ostajte kamaráti. Pixlu indológy. Nájde si partner babu? A prečo nosí rád krátke gate? To a mnoho iného sa dozviete v ďalšom dieli.